Ste sa pýtali, ako získam voice chat. Hej, akože mám tu voice chat a tu máte hore, že voice chat. No a dneska si to ukážeme, ako ho získať. Jo, a v začiatku videa, ak sa pustíme, tak dajte tu like, odber. A možno, že piatok bude video, jak budeme otvárať toto akože rozprávať, no. Proste otvoríme skin case, ja chcem, aby mi padlo tá snajperka, lebo často ju používam, no. No, takže ideme na video. Jo, takže sme tu akože na Roblox, takže vidíte to, čo hrajem, to vám asi teraz nebudem ukazovať, no. A proste pôjdete tu, kde máte toto, akože toto, viete, či máte, ale na počítači to máte tak stejne, no, tak jo. Pôjdete do settings, pôjdete do account info, ok, no idete tam. Toto vás zbrojujem, no nič a ideme just tu, jak si dáte tam hore a prejdete ty private account, proste tak proste prejdete tu, kde to máme, takže prejdete do communication proste a tu máte voice chat, kliknite a zapnite si ju. Jo. Proste niekoho vám to takto má vyskočiť, je proste takto, toto a pak aj number. No a máte to a môžete tu moja kamera upload, niečo takto, no a to je asi všetko. Počkejte, please. No asi to je asi všetko. Plus